Prajem vám všetkým príjemný deň, príjemnú pohodu. Chcem poďakovať vášmu Richtárovi za pozvanie. Chcem vysloviť svoju veľkú vďaku všetkým tým, ktorí sa podieľajú na poriadaní takýchto stretnutí. Stretnutí, kde si pripomíname krásu nášho ľudového umenia, tvorby, spevu, kde si pripomíname to, čo nám zanechali naši praotcovia, prababky. Nie je veľa národov na svete, ktorí si dokážu takto uctiť svoju históriu, najmä z pohľadu folklóru, ľudových tradícií. Korytárky je malá dedinka. Aj tento festival fujarášov nie je veľký, ale v niečom je veľký. Že ho poriadajú ľudia, ktorí tiež majú radi Slovensko a majú radi kultúru, majú radi to, čo nám ostalo. Chcem predovšetkým poďakovať, že aj v dnešných nie ľahkých dobách dokázali aj tento amfiteátrik postaviť, ktorý je veľký tým, že ho robili z lásky a zo srdca. Poďakovať im aj za vás, že môžeme takto spolu sedieť a že si môžeme vypočuť hudbu a zvuky, tak ako Roman povedal, nástroja, ktorý je jedinečný vo svete. A preto bol zapísaný aj do UNESCO. Nástroj, ktorý ja mám veľmi rád. A teraz len tak na okraj, vždy, keď ku mne prišli prezidenti iných krajín alebo predsedovia vlád, daroval som tento nástroj a boli vždycky prekvapení, že má taký krásny zvuk. Častokrát sa mi dostalo posmeškov od novinárov, že prezident rozdáva fujary. Dneska, potom ako bola fujara zapísaná, ako som povedal, do UNESCO, ako dedičstvo kultúry, nie len Slovákov, ale ľudstva, vám môžem povedať, že si pýtajú, ak im nedám fujaru, že či nemám ten krásny nástroj, o ktorom sa toľko hovorí. Takže som veľmi rád, že tento váš festival o tomto nástroji, o jeho zvuku našiel takúto odozvu aj medzi ľuďmi. Chcem poďakovať samozrejme všetkým tým, ktorí poriadajú, ale najmä Romanovi Malatincovi, vášmu rodákovi, a chcem vám povedať, že môžete byť na ňo hrdí. Robí veľmi, veľmi veľa práve preto, aby sa aj v vašej dedinke vedelo nie len na Slovensku, ale aj inde. Určite mu budem v tomto aj ja pomáhať a vždycky rád prídem na pozvanie a počuť aj jeho, lebo krásne hrá na fujaru aj on. Takže ešte raz, keď vám zahrá, zatlieskajte mu dvojnásobne, lebo pripraviť toto, venovať sa usporiadaniu takéhoto festivalu nie je jednoduché a pritom mať ešte aj inú prácu. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli a ešte raz príjemnú zábavu. Milí hostia, a keďže pán prezident nás nepodporuje len morálne, ale aj finančne, tak by som mu chcel ešte pri tejto príležitosti odotať taký typický darček vytvorený v našom regióne od našich ľudových umelcov a poďakovať sa mu za túto podporu touto formou aspoň.